Dobrý deň, tu Kamil Pavčo. Zaoberám sa vývojom elektronických zariadení. 5 kľúčových bodov, ktoré vplývajú na spoľahlivosť playback meniča. Ako som v minulom príspevku spomenul, základným prvkom, komponentom playback meniča je spínací tranzistor, ktorý už samotný tvorí ten základ tej spoľahlivosti meniča. V podstate v súčasnosti sú technológie výroby týchto spínacích tranzistorov na takej úrovni, že keď použijeme štandardný tranzistor, ktorý sa používa na jednočinné meniče, tak vlastne máme nejaký základ spoľahlivosti dodržaný. Spomenul som tam, že sa používajú unipolárne tranzistory s prierazným napätím minimálne 900 V. Druhý taký implicitný prvok, čo sa týka spoľahlivosti meniča, je samotný transformátor. Transformátor zabezpečuje okrem svojej funkcie, čiže prenosu energie, aj to a zabezpečuje aj bezpečnosť celého meniča. Čiže izolačné napätie medzi primárnou a sekundárnou stranou je radovo na úrovni 4 kV. Kvalita transformátora vlastne vplýva na účinnosť celého meniča a tam dôležitý parameter transformátora je rozptylová indukčnosť primárneho vynutia. Udáva sa tak nejak do 2% indukčnosti primárneho vynutia. Vyššie leakage indukčnosti alebo rozptylové indukčnosti než 2% vlastne spôsobujú zníženie účinnosti, lebo vlastne tá energia v tej rozptylovej indukčnosti je čisto stratová, ona sa musí stratiť v obvode snabber. Takže to sú také dva základné konštrukčné prvky playback meniča a teraz si vymenujeme 5 kľúčových bodov, ktoré vplývajú na spoľahlivosť playback meniča. Poprvé je to vstupný elektrolytický kapacitor alebo tzv. Bulk kondenzátor. Po druhé je to obvod snabber alebo obvod tlmiča. Po tretie je to výstupná usmerňovacia dioda, väčšinou sa používajú šotky diody. Po štvrté je to výstupné elektrolytické kapacitory. A po piaté je to optočlen medzi primárnou a sekundárnou stranou. Teraz si rozoberieme jeden bod po druhom. Ak použijeme obvod aktívnej korekcie power factor, a potom tento obvod vylučuje vstupný elektrický kondenzátor, čiže vlastne nám vypadávajú zo schémy a tým pádom úroveň spoľahlivosti celého meniča sa dvihne takmer o radu. Takže vlastne už samotné použitie aktívneho korektora power factor nám spôsobuje pomerne vysokú úroveň spoľahlivosti z celého meniča. Čo sa týka snabbera, je to druhý kľúčový prvok. Snabber je obvod, ktorý vlastne akumuluje stratovú energiu z rozptylovej indukčnosti. V podstate najviac používaný je tzv. RCD, čiže rezistor, kondenzátor a dioda. Dioda vlastne usmerňuje ten impuls z rozptylovej indukčnosti v tej demagnetizačnej dobe práve keď ju treba. Kapacitor je na akumuláciu tejto energie a počas spínacej fázy tranzistora vlastne dioda sa zatvorí a kapacitor sa vybije cez rezistory. Čiže vlastne tá energia sa stratí v teple. Hej? No, je to v tých rezistoroch. Čiže vlastne všetky tieto tri prvky sú dôležité. Čo sa týka rezistorov, tam vznikajú pomerne vysoké napäťové špičky radovo stovky voltov, preto je vhodné dať aspoň 2 rezistory do série, aby sa zbytočne nenamáhali napäťovo. Čo sa týka diody,
tak tá musí byť ultra rýchla dioda, čiže recovery time musí mať menej než 75 nanosekúnd a prierazné napätie je vhodné aspoň na 1000 V. Tam je to veľmi dôležité. No a najdôležitejší prvok snabra je samotný kondenzátor, ktorý akumuluje energiu. Zvyčajne je to radovo jednotky nanofaradov, ale tam je dôležité, aby bol poprvé na napätie aspoň 1000 V a súčasne, aby to bol fóliový typ kondenzátora. Fóliové typy kondenzátorov majú dobrú regeneračnú schopnosť dielektrika. A tam by som povedal, keď použijete keramický typ kondenzátora, ktorý je síce lacnejší, tam hrozí to, že vlastne keramický kondenzátor skôr jednoducho sa degeneruje ako samotný fóliový kondenzátor. Takže v obvode snabra odporúčam používať fóliový typ kondenzátora. Sekundárne diody. Sekundárne usmerňovacie diody používajú sa šotky diody, ktoré majú nízke otváracie napätie a súčasne sú rýchle. Ako som spomenul, pracovný kmitočet playback meniče je radovo okolo 100 kHz. A tam je dôležité, aby prúdová kapacita týchto diód bola minimálne dvojnásobná, čiže vlastne keď odoberáme nejaký 1 A z meniča, tak vlastne tieto diódy nech sú dimenzované minimálne na 2 A a možno aj viac. A potom je dobrá technika, že použiť aspoň 2 diódy paralelne a súčasne záverné napätie diód by malo byť aspoň o 50% vyššie ako napätie pracovné na týchto diódach. Tam pre väčšinu meničov závisí to od transformátora, lebo na závernom napätí týchto šotkých diód sa objavuje okrem výstupného napätia sa pričítava ešte reflexné napätie z primárnej strany, ktoré je podelené pomeru počtom zavitov primárneho a sekundárneho vynutia a plus úbytku na tejto dióde, ktoré je radovo okolo tých 0,5 V. Čiže v podstate, keď používame 12-ledkový modul, na ktorom je typických 36 V, tak na šotkeho dióde sa objavuje záverné napätie radovo až 100 V. A preto tieto diódy je vhodné dimenzovať aspoň 50% naviac, ako som spomenul, čiže také 150 V alebo 200 V diódy budú vhodné a zvýšia nám spoľahlivosť celého meniča. Vrátim sa ešte k šotkeho diódam. A tam sa dá pomerne slušne zdvihnúť životnosť, keby sa namiesto šotkeho diód použili silikon-karbidové diódy. Tie majú vyššiu teplotu, degradačnú teplotu prechodu, ale sú pomerne drahé a sú pomerne na vysoké napätie radovo 400 až 600 V, čiže bežne sa nepoužívajú. Ale teoreticky sa tým dá dvihnúť spoľahlivosť celého meniča alebo technická životnosť celého meniča. Výstupné kapacitory. Výstupné kapacitory sa používajú v súčasnej dobe hliníkové elektrolytické kapacitory, ktoré sú pomerne lacné. Tieto kapacitory sa vyznačujú tým, že majú pomerne nízku životnosť. Tá životnosť je ale pri typickej teplote 105 stupňov, teplote v púzdre. Tam je zaujímavý taký degradačná krivka, že životnosť sa zdvojnásobuje každými 10 stupňami, o ktoré dokážeme znižiť teplotu kondenzátora. Čiže v podstate my keď dokážeme tie kondenzátory oddialiť od zdroja tepla, čiže oddialiť od transformátora, od spínacieho transformátora, ktoré sú najväčším zdrojom tepla, čo najďalej, tak vlastne môžeme ten teplný manažment znížiť na pomerne nízku úroveň. Súčasne je dobrá technika použiť kondenzátory s nízkym ekvivalentným sériovým odporom, low ESR,
a zapojiť tieto kondenzátory minimálne 2 paralelne k sebe. Keď ich zapojíte viac, tak vlastne tým znižujete ekvivalentný sériový odpor a tým sa znižuje aj vnútorné oteplenie kondenzátora, ktoré vzniká zvlneným prúdom na ekvivalentnom sériovom odpore. Čiže u týchto kondenzátorov sa dá zvýšiť účinnosť, keby sme použili tantalové alebo polymerové kondenzátory. Akurát tieto kondenzátory sa robia na pomerne nízku kapacitu, že by ich trebalo použiť pomerne veľký počet paralelne a sú veľmi drahé. Čiže najoptimálnejšie je použiť klasické tantalové kondenzátory s nízkym ekvivalentným sériovým odporom, čo najviac vzdialené od zdrojov tepla a zapojiť ich niekoľko kusov paralelne. Posledný 5. bod, čo sa týka spoľahlivosti flyback meniča, je optočlen. Keď si uvedomíme, optočlen je vlastne infračervená dioda spolu s infračerveným tranzistorom a je to zapuzrené v puzdre. Táto dioda vlastne je napájaná analogovým prúdom spojitým a vlastne vyhodnocuje rozdielové chybové zložky napätia a prúdu. A vlastne, hoci tam tečú radovo miliampere, tak je to prvok, ktorý má svoju spoľahlivosť. Čiže samotný optron, keď ho vylúčime, už som minule naznačil, ako by sa dal vylúčiť. Dá sa vylúčiť tak, že používame primárne snímanie napätia a prúdu a tým pádom celý obvod na sekundárne sa nám vylúči a súčasne nepoužijeme optron. Čiže primárne snímanie má tú výhodu, že nám zjednoduší, zlacní zapojenie a súčasne nám dvihne aj spoľahlivosť celého zariadenia. Tak to sú 5 základné body, ktoré vplývajú na spoľahlivosť flyback meniča, plus 2 body implicitné z úvodu, spínací tranzistor a transformátor, ktoré som spomenul. Tak vlastne to všetko pôsobí na spoľahlivosť celého meniča a na design lifetime. Také doplnkové obvody, ale ktoré sú súčasťou flyback meniča, je filter a prepäťový prvok. Prepäťový prvok má veľký vplyv na spoľahlivosť meniča, lebo vlastne zvyšuje odolnosť celého meniča. A filter vlastne okrem toho, že filtruje zložky, ktoré generuje, rušiace zložky, ktoré generuje samotný menič, súčasne aj zvyšuje odolnosť rušivých zložiek, ktoré prichádzajú od siete. A takýto filter je už samozrejmou súčasťou, aj podľa normy vlastne musí byť, lebo musí spĺňať špecifikácie elektromagnetickej kompatibility. A je veľmi dobré použiť ten správny filter, lebo okrem toho, že spĺňame normu, súčasne sa zvýši aj životnosť celého elektrozariadenia. Tak to je dnes k spoľahlivosti flyback meniča všetko. Ďakujem a prajem vám pekný deň.